Kamo, tu mám vzal beanstalk. Poď sa rýchlo pozrieť. Hoši, čo sa stalo, kde ho máš? Poď sem. Čo? To čo je? Hoši, vidíte to, čo ja? To je môj beanstalk. Čo je? Hoši, vidíte to, čo ja? Ľudia, som tu. A to je môj beanstalk. Čo? Čo je? Kamo, to si jaký laker? Čo je? Tak to sa ani poliať nedá, jaké to je veľké. To čo je proste? Tak to akože... Kamo, najväčšia rastlina. tak to bude mať asi cez 1 kilometr do neba. Kamo, ja som chcel mať kokos veľký, ale keď vidím, čo je kokos za monštrum. Hoši, čo to je? Ale to má len 14%, či 17%. Hoši, napíšte do komentáru, čo si o tomto pre pánka Janka myslíte. Však už si úplne vyšší, jak... Kamo, keď budeš hrať update v Grow Garden, bude tá čierna diera, tak ty už budeš v nej asi aj vyššie než ona. Hoši. To je strašne obrovské. Ty kokos, ty hej, poďte ku mne, to je jaký obrovitánský beanstalk, alebo čo? To je nejaké moc veľké. No, až moc veľké. OK. Ja tu tak polievam, ty kokos, Hoši. Ja totálne polievam. Aké to je vysoké. Ukáž? Hoši, kebyže on sa napojí na server, normálny, public, tak ty kokos. Ja som sa čudovala, čo to je za plôchka, že to mám nejaký otieň, ale proste. Ty kokos, Hoši, toto som ešte nevidel. Kamo, akože zabera mi to veľa kokosov, proste, ale proste ty si mal veľkú píč, nemám teraz veľký beanstalk. No. Počkaj. Proste nečakal som to. Je to strašne vysoké. Tak Hoši, tak to si asi prehnal, Samko, no? Kamo, je to moc veľké. Moje monstrum na mojej záhradke není. Proste môj džungli sa to úplne hodí. Hoši, ja na to ani vyliezť neviem. Ľudia, nej. Kamo, Hoši, ty kokos, to je aký list? Poď sem. K týmto kokosom, tak to je taký obrovitánsky list. No počkaj, ja ti, sorry, ale ak bude niečo dobre v šopu, tak mi povedz, lebo teraz ideme sa najesť a ideme ešte do bazénu, takže ľudia, napíšte do komentára, čo si o tomto myslíte, to je za prvé, a za druhé idem preč, možno budeme zase natáčať niekedy večer, ale proste ten beanstalk nemá chybu a proste idem sa odpojiť. Lebo je sú v Chorvátsku, ak neviete. No a proste idem sa nájsť proste do kuchyne, no a tak. Ale ten môj beanstalk, ľudia, nemá chybu proste. A Ľuboš? No.
proste idem. Toto nevadí ti, že by som ti napísal... On je sugar apple! Fakt? Tak si ho kúp, ja nemôžem teraz. Kamo, on je giant pineapple. Čo je? Však tá rastlina posledná. Počkajte ešte, idem si ešte do hory takú jednu vec kúpiť, počkajte. Načítaj sa. Dobre. Dobre, tak samozrejme, jak si to tu pokšeftuje, ale to hoši tento beanstalk proste nemá chybu. Hneď píšte do komentárov, čo si myslíte o jeho beanstalku. A ešte teraz je kokos, tak ak mi narastie ešte giant kokos, tak ja neviem. Tak hoši, kebyže on má, alebo kebyže je dragon fruit, narastie mu veľký dragon fruit, tak... Kamo, on je fakt kokos. Ale tá posledná není. Hoši, tuto fanúšci videli, že som napísal do chatu, urobíme zo Samka prank, že je giant pineapple v shopu. A poďme ešte, ja tu mám vajíčko, poďme otvoriť. Do videa. Poď sem. Ale je rýchlo. Tak rýchlo, poď ty. Nie? Lebo máme tu vajíčko, toto nejaký paradízek. Si tu? Ok, tak poďme. 3, 4. Čo nám padne? Ukáž. Ují! To je dobré? Dobre, idem. Dobre, tak čaute. Tak čau, zavolať možno o 9. Tak ľudia, už sme len sami. Takže pridajte si ma do friendov. Samozrejme rozdám toto. Rozdám Stegosaurusa. Ďalšie Stegosaurusa. A ešte, aby sme nezabudli, dám niekomu Ember Lily, keď bude mať hodnotu 100 miliónov, komu ju dám. Takže čusík, pusík. Čaute, ľúčim sa s vami. Takže čaute ľudia. Pium.